Dobrý deň, sledujete druhé decembrové vydanie magazínu Košického samosprávneho kraja. Poslanci Košického krajského parlamentu sa poslednýkrát v tomto roku stretli na riadnom rokovaní. Schválili rozpočet regionálnej samosprávy na budúci rok, zmenili organizačnú štruktúru útvaru hlavného kontrolora a všeobecne záväzné nariadenie o financovaní školských zariadení. Venovali sa aj správam o stave ciest a o programe Terra Incognita. Poslanci schválili rozpočet KSK na budúci rok. Jeho príjmy by mali byť vo výške 195,5 milióna eur, teda bezmála o 4 milióny vyššie ako skutočnosť roku 2014. Podstatnú časť tej príjmovej časti a toho nárastu rozpočtu asi použijeme v oblasti sociálnej, predovšetkým na neverejných zriaďovateľov. Takže veľmi ťažko prejudikovať, čo všetko v tom budúcom roku bude. Je to turbulentné. Takto vyzerá rozdelenie celkových výdavkov na jednotlivé programy. V bežných výdavkoch, teda bez investícií, bezmála polovicu celého rozpočtu regionálnej samosprávy spotrebuje školstvo. Druhý najväčší výdavok predstavuje starostlivosť o cesty druhej a tretej triedy. Tu však bezmála dve tretiny výdavkov tvoria práve investície. Podpora autobusovej dopravy vo verejnom záujme, teda prímestská doprava do 100 km, si vyžiada bezmála toľko financií ako kultúra. Samotný chod 23 kultúrnych inštitúcií, divadiel, múzeí, galérií či kultúrnych centier si vyžaduje iba pätinu výdavkov na kultúru. Poslanci na rokovaní schválili uznesenie, ktoré na podnet Slovenského zväzu ochrancov prírody a krajiny predložil predseda KSK. Regionálna samospráva v ňom nesúhlasí s avizovaným zámerom spoločnosti Ludovika Energy predĺžiť geologický prieskum v prieskumnom území Čermelia Hodná a vyzýva Ministerstvo životného prostredia, aby nevyhovelo žiadnej žiadosti na predĺženie geologického prieskumu radioaktívnych nerastov v lokalite Jahodná Kuríšková. Súčasne zastupiteľstvo nesúhlasí s dobývaním akýchkoľvek nerastov v chránenom ložiskovom území urán molybdénovej rudy Košice 6. Poslanci rozhodli aj o predajoch prebytočného majetku a vymenovali do funkcie riaditeľky verejnej knižnice Jána Bokácia inžinierku Soňu Jakešovú, ktorá doteraz pracovala ako hovorkyňa úradu KSK. Konkurzná komisia ju navrhla spomedzi 6 uchádzačov. Poslanci na rokovaní zastupiteľstva schválili aj kroky, ktoré povedú k výstavbe nemocnice novej generácie v Michalovciach. Bude stáť 30 miliónov eur. Pacientom by mala začať slúžiť o 3 roky. Aký je dnešný stav v Michalovciach? Zdravotnú starostlivosť tu poskytuje nemocnica s poliklinikou Štefana Kukuru Michalovce akciová spoločnosť. Pred 3 rokmi samosprávny kraj previedol akcie tejto nemocnice po medzinárodnej obchodnej verejnej súťaži na jej víťaza. Rovnako je akcie ďalších svojich nemocníc. Investor sa zaviazal, že za prevod akcií na 20 rokov zaplatí samosprávnemu kraju viac ako 8 miliónov eur. Časť v peniazoch a časť v investíciách do majetku KSK. Majetkom KSK totiž naďalej zostal celý areál nemocnice i budovy v ňom. S prihliadnutím na to dostal strategický investor do prenájmu areál Michalovskej nemocnice za symbolické euro ročne. KSK by teda nasledujúcich 17 rokov nemal z tohto majetku výnosy. Strategický investor mal záväzok deklarovať spôsob dostavby novej nemocnice v Michalovciach. Roky rozostávaná nemocnica podľa jeho názoru nezodpovedá jeho zámeru. Preto samosprávnemu kraju navrhol výstavbu úplne novej nemocnice. Postavíme nemocnicu, ktorá svojou vnútornou organizáciou, štruktúrou a efektívnosťou bude neporovnateľná s čímkoľvek, čo na Slovensku dnes stojí. My sme chceli, aby sa postavila nie nová budova podľa starého konceptu, ale aby sa postavila nová budova podľa nového konceptu, alebo inými slovami, nemocnica novej generácie. Predpokladané náklady, investičné náklady vo výške takmer 30 miliónov pre samotnú novú budovu, pre rekonštrukciu budovy, ktorá bude slúžiť na tie poliklinické funkcie a taktiež terénne úpravy, parkoviska, súvisiace záležitosti. Vyše 4 miliónov je to investícia do zdravotníckej techniky, zdôrazním na doplnenie zdravotníckej techniky. Novú nemocnicu má postaviť nová akciová spoločnosť. V nej má mať 80% akcií Svet zdravia. Samosprávny kraj svoj vklad do základného imania zaplatí nehnuteľnosťami, ktoré vlastní v Michalovciach, a získa za ne 19% akcií.
Je predpoklad, že tá hodnota majetku bude cez 30 miliónov eur, to znamená, že ten podiel Košického samosprávneho kraja bude vyššie 6 miliónov eur. Čiže keď to zoberieme, že je to porovnateľné s tým, čo sme vlastne vložili do tej novozniknutej spoločnosti a zameníme staré nefunkčné budovy za 19% podiel na novej modernej nemocnici, aká na Slovensku nemá obdoby. Poslanci opozície kritizovali riešenie, pri ktorom vklad tvoria nehnuteľnosti. Nezávislý poslanec Halenár pripomenul názor opozičného poslanca minulého volebného obdobia, že pozemky KSK v katastrálnom území Stráňany majú hodnotu 10 miliónov eur. Teda hodnotu násobne vyššiu, akú v súčasnosti stanovil znalec. To treba povedať, že tieto pozemky sú zaťažené ťarchou, je tam nelegálna romská osada. Vlastne sú tam obyvatelia, ktorí nelegálne mali tam postavené príbytky. A treba povedať, že tieto pozemky nie sú vybavené žiadnymi inžinierskými sieťami. Pred dvoma rokmi boli vážne debaty ohľadom pozemkov nad nemocnicou v Rožňave, ktoré sme vyčlenili s tým, že sme ich chceli predať potenciálnemu developerovi na individuálnu rodinnú výstavbu. Doteraz sa tieto pozemky nepredali a pritom boli, myslím, 4 alebo 5 kôl súťaži a nikto sa neprihlásil, pretože nie sú tam inžinierske siete. A musí aj existovať trh, ktorý by dokázal saturovať takýto počet rodinných domov, respektive stavebných pozemkov, čo zatiaľ v regióne Michaloviec takýto trh nie je. Poslanci navrhovaný vklad do spoločnosti veľkou väčšinou hlasov schválili, rovnako aj likvidáciu rozostavanej stavby v areáli nemocnice a stanovy novej spoločnosti. Podľa nich sa na zmenu stanov, zrušenie spoločnosti či iné závažné rozhodnutia vyžaduje súhlas 5/6 prítomných akcionárov, prípadne súhlas všetkých prítomných akcionárov. Ako to teda bude vyzerať po roku 2018, kedy by nová nemocnica mala fungovať? Nemocnica s poliklinikou Štefana Kukuru, ktorej akcie bude do roku 2021 vlastniť Svet zdravia, bude fungovať ďalej. Presťahuje sa do nových priestorov a bude za ne platiť prenájom akciovej spoločnosti Nemocnica novej generácie. Jej akcionármi bude okrem Sveta zdravia aj KSK a mesto Michalovce. S novým cestovným poriadkom pre prímestskú autobusovú dopravu prichádza aj veľmi užitočná novinka. V Košickom samosprávnom kraji ako v prvom kraji na Slovensku sa cez mobilný telefón s internetovým pripojením dozviete, kde presne sa nachádza autobus, ktorým chcete cestovať. To dáva cestujúcim lepší prehľad a uľahčuje plánovanie cesty. Na autobusových zastávkach nájdete tento oznam. Stránka Môjbus.sk vám bez toho, aby ste museli stiahnuť akúkoľvek aplikáciu, poskytne informácie, ktoré doteraz mali k dispozícii len dispečeri autobusových dopravcov. Každý autobus oboch dopravcov v prímestskej doprave v kraji je vybavený GPS modulom. V 10-sekundových intervaloch vysiela informáciu o svojej presnej polohe. KSK, ktorý prispieva zo svojho rozpočtu na prímestskú dopravu, inicioval vznik informačného systému pre cestujúcich. Ten nenahrádza vyhľadávanie v cestovných poriadkoch. Dokáže získať informácie o najbližších autobusových zastávkach, o aktuálnych odchodoch z týchto autobusových zastávok, a to nielen podľa cestovného poriadku, ale aj podľa reálnej situácie, to znamená s prípadným meškaním alebo nadbiehaním autobusu. Vďaka novému informačnému systému tak môžete stihnúť spoj, ktorý vám podľa cestovného poriadku už odišiel. Na zastávku by ste za normálnych okolností nešli. Na stránke však nájdete informáciu, že najbližší autobus, v tomto prípade tento zmeškaný, na zastávku príde o 8 minút. Reálne na mape vidíte, kde práve je. Ak sprístupníte svoju polohu, stránka vám ukáže najbližšiu zastávku a uvidíte autobusy, ktoré sem prídu. Ďalšiu službu oceníte pri ceste v noci či na neznáme miesto. Cez tlačidlo Tu sa veziem stránka identifikuje autobus, v ktorom sa veziete. Zorientujete sa na mape a bez vypytovania môžete správne vystúpiť. Keď chcem zistiť, že kedy ide autobus a či náhodou, či meška, tak si pozriem a skontrolujem, či ten autobus príde na čas. Keď sa takde spýtam v informáciách, tak pre mňa je to jednoduchšie si to nájsť na aplikácii. Napríklad vystúpim z jedného autobusu a teraz potrebujem zistiť, či stíham ďalší spoj a teraz si pozriem, že či ten, čo má prísť, či nebude meškať. V informačnom systéme sú online informácie aj z mestskej dopravy v Spišskej Novej Vsi, Rožňave a Trebišove. Pripravuje sa aj zapojenie mestskej dopravy v Košiciach. Žiaľ, autobusy dopravcov v Prešovskom kraji okrem jediného a mestská doprava v Michalovciach zatiaľ GPS moduly nemajú. Preto na stránke získate v ich prípade iba informácie z cestovného poriadku, na čo vás systém upozorní.
Nezisková organizácia Domovina poskytuje už 8 rokov v domove sociálnych služieb v Hodkovciach sociálnu starostlivosť pre viac ako 100 mentálne a zdravotne postihnutých ľudí. Súčasťou starostlivosti je aj ergoterapia a arteterapia, ktorá využíva kreativitu a prvky umenia pri rozvoji klientov. Blížiace sa sviatky sa stali príležitosťou na prezentáciu tvorby ľudí s handicapom. Svoje dielka predviedli počas výstavy vianočných výrobkov. Z iniciatívy Domova sociálnych služieb Domovina v Žehre Hodkovciach sa spojilo 5 ďalších domov sociálnych služieb na spoločnej prezentácii prác svojich klientov v Galérii netradičných umení v Spišskej Novej Vsi a zároveň výrobky za symbolickú cenu ponúklo záujemcom v tomto predvianočnom období. Sme jediní na Slovensku, ktorý má taký systém predaja, že nerobíme to len my predaj výrobku, ale sme vnúkli iným domov sociálnych služieb, oni sa vlastne prezentujú tiež a to je zase dobre, že sa stierajú tie bariéry medzi maritnou spoločnosťou a mentálne postihnutí, lebo viackrát prídu tu klienti a priamo predvádzajú. Snažíme sa vlastne cenu toho výrobku tak robiť, nám vlastne vyšli tie náklady späť, aby sme mohli nakúpiť znova či hlinu, či iné materiály pre glejky a aby sme tým pádom mohli vlastne tým klientom podať, že pozrite, nie ste tu nadarmo, nerobíte to len kvôli tomu, by ste robili, ale že o vaše výrobky je skutočne záujem. Na výstave pod názvom Keramika jej premeny boli predstavené práce klientov Centra sociálnych služieb v Batizovciach, spojené internátnej školy v Levoči aj my, integračného centra v Hrtniku, Korgim a Spišskej katolíckej charity. Výrobky, ktoré sa nepredali počas trvania výstavy, samotní klienti ponúkali aj počas vianočných trhov v Spišskej Novej Vsi. Aj v zrkadlovej sále v sídle úradu Košického samosprávneho kraja zavládla vianočná atmosféra. Zariadenia sociálnych služieb tam počas vianočnej burzy prezentovali šikovnosť svojich klientov. Pôsobivé vianočné darčeky urobili radosť návštevníkom, ktorí si ich mohli kúpiť za symbolickú sumu. Vianočné ozdoby, dekorácie, ale aj obrazy sú výsledkom celoročného snaženia detí, dospelých a seniorov. Medzi vystavujúcimi sme našli aj výrobky zariadenia sociálnych služieb Súcit z Veľkých Kapušian. Najväčšou našou pýchou v našom zariadení sú pletené výrobky z papiera, na ktorých sa podieľajú dvaja klienti. Jeden klient je telesne postihnutý, nemá nožičky, ale za to je veľmi zručný a veľmi šikovný. Naučil nám ešte jedného klienta, ktorý robí takéto výrobky a tie sú naozaj precízne vyrobené. Vianočné dekorácie z prírodného materiálu boli dielkom detí z domova sociálnych služieb v Prakovciach. Dáva im to dobrý pocit, oni sa z toho tešili a dneska sa tešili na to, že nám proste priali, aby sme to predali, aby sa im to týmto ľuďom páčilo. Proste mali z toho obrovskú radosť. V Michalovciach pracujú s ľuďmi s duševnými ochoreniami. V dvoch dielniach vznikajú výrobky z keramiky aj z textilu. Za tieto vianočné ozdoby z filcu by sa nemuseli hanbiť ani profesionáli. My sa to snažíme u našich klientov podporovať, aby sa nezaoberali nepríjemnými vecami, ale aby robili pekné veci a dávali ich aj vonku zo seba, čiže pomocou týchto výrobkov. Do 31. decembra možno podať žiadosť o dotáciu z programu Terra Incognita. O grant sa môžu uchádzať všetci, ktorí v budúcom roku plánujú podujatie v súlade s cieľmi tohto dlhodobého programu Košického samosprávneho kraja na podporu kultúrneho turizmu. Samosprávny kraj prispeje na podujatia sumou 48 000 eur. 2 až 4 tisíc eur môže získať organizátor podujatia z novej výzvy programu Terra Incognita. Zapojiť sa môže čo najširšie spektrum. Z tejto výzvy sme vylúčili len fyzické osoby, súkromné, to znamená všetky právnické osoby. Podnikatelia a nepodnikatelia môžu sa do tejto výzvy zapájať ako oprávnený žiadateľ. Podmienkou je, že podujatie prispeje k trvalo udržateľnej ponuke kultúrneho turizmu a bude mať nadregionálny charakter. Výzva si kladie za cieľ podporiť spoluprácu viacerých aktérov v oblasti cestovného ruchu, aby vytvárali pre návštevníkov ďalšie turistické ponuky. Mali by to byť podujatia veľké, či to je už podujatie kultúrneho, spoločenského alebo športového charakteru s bohatou turistickou ponukou, krátkodobou alebo dlhodobou. Krátkodobá ponuka znamená, že sa dohodne organizátor podujatia s aktérom, ktorý poskytuje buď
to služby na ubytovanie, reštauračné alebo stravovacie služby. A dlhodobá ponuka vlastne by mala byť ponuka dlhodobejšieho charakteru, kde má možnosť, či to už partner alebo organizátor si vzájomne nejakým spôsobom vypomáhať. Záleží nám na tom, aby návštevník okrem samotného podujatia vnímal krásy, ktoré ponúka región. Termín na podanie žiadosti je 31. december. Najneskôr do konca januára sa žiadatelia dozvedia, či úspeli. Sledovali ste magazín Košického samosprávneho kraja. Prajeme vám príjemné prežitie sviatkov. Dovidenia.